Pekný dobrý večer želám vám všetkým tu v štúdiu S a samozrejme aj vám doma pri televíznych obrazovkách. Väčšina mladých ľudí by určite ocenila, keby ste im kúpili od motorového vozidla, čo ja viem, po nábytok, chladničku, pračku alebo také iné drobnosti v štúdiu S. Kto by si chcel skúsiť našu kameru značky Sony Stamina Handycam Vision? Tam vystrelila jedna ruka aj druhá, ale vy ste boli najrýchlejší. Poďte sem, dobrý večer. Poprosím vás, zoberte si kameru, aby som vám mohla podať ruku, takže dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa voláte? Rado. Voláte sa Rado, odkiaľ ste k nám? Zo Spišskej Novej Vsi. Zo Spišskej Novej Vsi, aká bola cesta? Dlhá. Snehu máte na Vaľanvo? No, máme. Máte veľa? No. Ale nemuseli ste sa ešte brodiť na sanku. No ale sanku som videl. Máte možnosť dnes samozrejme filmovať počas celého nášho vysielania Smiechot. Ak dovolíte, ja vám trošku s tou kamerou pomôžem, aby ste tak ju vedeli ovládať. A tak, toto, super. Potom takýto, tak, áno. Iba raz filmoval, hej, pripomínam, preto to nemusí vedieť, hej, ako... Každý iný druh. Každý je iný druh, ale toto je sveto. Taká je táto videokamera, naozaj, ja už ju trošku poznám. Tento priestor je váš, nech sa páči, môžete začať filmovať. Pozor na schody. Super, Rado filmuje. No a vy si predstavte spoločne s Radom, že sa nachádzame pri mori. Nás dnes večer čaká posledný finalista do novembrového finále v slovenských domácich videách. Takže nech sa páči, môžeme si predstaviť prvé súťažné video. Autorom tohto videa je pán Plevo. Dobrý večer. Vítajte. Ďakujem, dobrý večer. Posaďte sa, veď vy ste náš smiechoťacký starý známy. Ako sa máte? Tak mám sa vynikajúco a vlastne po roku som tu znovu. Presne tak, po roku ste medzi nami a musím vás na pána Pleva prezradiť, že on je víťaz našej súťaže. Už si nepamätám za ktorý mesiac, ale vďaka Smiechotám sa vybral do ďalekého Thajska. Tak poďme s nejakými príbehmi. Boli slony, boli erotické masáže. Tak erotické masáže boli na každom kroku samozrejme, ale ja som mal so sebou manželku. No to je nápad s manželkou. Na slony. No tak, áno, to je nápad. Pán Plevo, filmovali ste? Filmoval som samozrejme, keďže už je to moja choroba, to filmovanie, tak som mal kameru so sebou a sľubujem, že na budúce pošlem tie slony. Budeme sa tešiť. Boli výborné. Naozaj v čom? Mám sa nechať prekvapiť? Dobre, fajn. Toto, čo ste nám poslali, čo ste filmovali, je nejaká miestna zrážka na súťaži, alebo kde sa to udialo, povedzme si? Občas ma kamaráti zobrali z autokrosu filmovať, je to dobrá partia. A toto sa akurát odohrávalo v Môlči. Už tam nebývajú tie preteky, ale boli vynikajúce voľakedy. Ale skončili bezpečne. Tých pádov tam, vlastne tých garambolov tam bolo veľmi veľa, no a vy ste akurát vybrali tento, sme vybrali. Sa mi páčil. No fajn, ďakujeme veľmi pekne, želám vám všetko dobré a poďme sa spoločne pozrieť na vašu konkurenciu, na ďalší klip, ktorý nám poslala pani Mrázová. Autorkou tohto videa je pani Mrázová, ktorá práve prichádza. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči, pani Mrázová. Posaďte sa, prezrate aj vy, odkiaľ ste k nám merali cestu? Z Ružomberka. Z Ružomberka. Snehová atmosféra, Mrázová. Vy máte niečo spoločné s takouto tematikou? Kto je vôbec nafilmovaný? Nafilmovaný je manžel. A vy ste filmovali? Nie, musím sa priznať, že to nafilmoval kamarát. Chodíme často lyžovať na Smrekovicu. Manžel tam spadol asi jediný raz a práve vtedy ho kamarát zachytil na kameru. Ale to ste určite povedali kvôli manželovi, akože on je veľmi dobrý lyžiar. Pani Mrázová má neuveriteľne veľké množstvo padajúceho manžela doma nafilmované, ale poslala nám iba toto jedno. Máte kameru? Máme kameru. A filmujete už aj vy? Filmujem veľmi rada a dá sa povedať, že často len ja. Často len vy. Áno, ja stále vravím, že my ženy sme naozaj pri tom filmovaní niekedy oveľa šikovnejšie. Dobre, ďakujeme za váš príspevok a pozrieme sa na tretie video, na vašu konkurentku.
autorkou tohto videa je pani Markušková. Dobrý večer. Nech sa páči, posaďte sa. Tak to je naozaj krásny záber, ktorý ste nám poslali. Myslím, že každá rodina takéto čo si zažila. Prezrate nám, kto filmoval a kto je nafilmovaný. Filmovala som ja a nafilmovaná je naša dcerka Michaela. A Michaela, to bola rovno po použití, pretože ešte mala aj otlačený zádoček, že? Nie, my ju nacvičujeme, ako aby sa sama učila chodiť na záchodík a ona práve bola po. A do periňaka? Nie. Som sa My na to používame nočník. Nočník, lebo schádzala z periňaku. Áno, ona to vysiela moju situáciu, keď ja som bežala pre toaletný papier a ona sa tam vyliezla, takže... A vy miesto po toaletný papier ste bežali po tú kameru potom? No potom už áno. Často ju filmujete? Veľmi často, ne, vlastne inšpiráciu našich takých videó. My jej robíme taký videoalbum, takže hlavne ju. Takže súhlasíte s tým názorom, že tak ako boli voľakedy v albumoch fotografie, je fantastické, že na konci tohto storočia máme možnosť si vlastne každého zachytiť na dobrú videokameru? Ja si myslím, že áno, ja by som bola veľmi vďačná, bohužiaľ za naše éry to nebolo, takže dúfam, že ona nám raz bude vďačná. Skôr ako dáme priestor nášmu publiku, aby hlasoval o najlepšie slovo, začať hlasovať. Je dohlasované. Video pána Plevu získalo 21 hlasov. Čo na to poviete, spokojný? Tak spokojný som, ale som oveľa radšej, že to vyhrala jedna z dám. To je veľmi pekné, ďakujeme. A vedľa mňa sediaca pani Mrázová získala 60 hlasov. Tak ako na to, čo poviete? Som spokojná, myslím si, že nie je hlavné vyhrať, ale zúčastniť sa. Tak, to je veľmi pekné, za to ďakujeme. Všetci vás teraz v tých smiechotách videli a celý Ružomberok si bude hovoriť, jak ten váš manžel poriadne lyžoval. No a môžeme len pogratulovať, pretože skutočne len a len o 2 hlasy, ale predsa len víťazom dnešného večera sa stala pani Markušková. My vám gratulujeme. Ďakujem. My vám aj zatlieskame určite. Pani Markušková, toto je kompaktná 8 mm videokazeta. Ja si myslím, že vy to veľmi dobre poznáte do vašej videokamery. A máte možnosť súťažiť o zájazd na ostrov Kréta s cestovnou kanceláriou Tatra Tour. To bude na budúci týždeň. Boli ste už na Kréte? Boli sme na Kréte. A pôjdete rada ešte raz? Samozrejme. Tak, fajn. Bude. Aj vy doma by ste chceli takú kameru však. Aj naše publikum by chcelo takú kameru. Je to veľmi jednoduché. Ak máte záujem o takýto špičkový model značky Sony od nášho sponzora Sony Slovakia, musíte urobiť len jednu jedinú vec. Zoberiete si korešpondenčný lístok, napíšete na tento lístok svoju adresu, telefónne číslo, meno a budete čakať, že vás zavoláme na nakrúcanie našich smiechot. Musíte byť trpezliví, pretože vašich listov je veľmi veľa a do nášho štúdia S sa skutočne zmestí okolo 120 ľudí. Ja verím, že viete kam písať, ale predsa len píšte na spoločnosť Maja, PO Box 60, Paulínyho 10, 810 00 Bratislava. Ja sa na vás v smiechotách spoločne s mojimi kolegami už veľmi teším. A čo mám pre vás teraz? Teraz mám pre vás jedného svojho kolegu, nebudem prezrádzať ktorého, lebo ho určite poznáte, ktorý si pre vás na záver pripravil čosi veľmi, veľmi zaujímavé. Ado, toto je ten čas, kedy mi musíte vrátiť tú skvelú kameru a povedať mi, či sa vám to páčilo alebo nie. Poďte. Zostal taký zmetený, že čo od neho budem ešte chcieť. Tak čo, spokojní ste boli? Strašne. Strašne, čo? Napíšete Ježiškovi. Radi by ste takú kameru? Možno by sa na vás usmialo niekedy šťastie. Dobre. Budem vám držať palce. Dobre, ďakujem pekne. Vrátil mi ju zatiaľ bezchybnú. Choďte sa posadiť. Vrátim sa k tým maškrtníkom, ktorých sme videli predtým, ako mi Rado vrátil kameru. Ja verím, že potešili nielen vás doma, ale potešili aj Braňa Kríža. No a samozrejme, že aj mne sa podaril nejaký ten brept, aby Braňo spomínal v tom najlepšom slova zmysle na to, že aj tej Malachovskej sa občas čosi nepodarí. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste vydržali s nami. Ďakujem vám tu v štúdiu. Verím, že ste sa cítili príjemne a teším sa opäť na vás na budúci týždeň v televízii Markíza v relácii Smiechoty. Majte sa fajn, dovidenia.